Dobre, tak vítame vás pri ďalšej časti Robcastu. Ďalším hostom je Jaroslav Vatala. Teší ma. Režia, potlesk. Vlastne ľudia ťa môžu poznať aj pod Instagramovým menom Royal Design Tvorba. Presne tak. A ty si vlastne drevár, stolár, Áno, vyučený stolár. pracuješ vo Francúzsku, ale si aj influencer. Už po novom, nie? Áno, Tak ako sa to rozbieha v poslednom roku, áno. Tak my ťa tu vítame. Ďakujem. Ahoj, Joro. Teší ma. Hneď na začiatok, ako vyzerá tvoj bežný pracovný deň? Môj bežný pracovný deň vyzerá asi tak. Robíme od 6. do 5. A robíme 5 minút od roboty, bývame priamo v centre mesta v tom Francúzsku, hodinu od Lyonu. Lyon je tretie najväčšie mesto Francúzska. Hej. Čiže blízko aj... To je dade Bližšie, stred? nie, to je bližšie k Taliansku a Švajcu, to je na začiatku. Na začiatku. Nižšie troška na začiatku. No. A začíname, keď sa robia desiatky, tak začíname robiť od 6. do 5. a hodina aj prestávka od 12. do 1. Máme potom také menšie preplácané prestávky od 9. 12 minút a potom od 3. tiež 12 minút. 12 minút? Hej. 12 minútové prestávky na kavičko tak. Na cigaretu. Ale vieš, že nie 10, ale 12. 12, no. Vidíme, čo? Predtým vo firme, čo sme tam skončili, bolo napríklad 15, hej? Tu je 12. To je také neoficiálne, ale tak, vieš. No a potom asi ideš cvičiť, nie? Alebo čo? Potom Na obytový. prídeme na ubytko, osprchujem sa, urobím si predom jesť na večeru, na raňajky a aktuálne bývame pri fitku. Predtým som 3 roky bol bez fitka, bo to sme úplne inak robili. Robil som po montážach, teraz robím už 4. rokom na dielni. No a fitko je výhoda, lebo to ma baví. Taká psychohygiena, chápeš. Lebo nič iné tam nerobíš, prídeš po robote len na to ubytko. Turnusy mám také, že 2 mesiace robíš a 2 týždne si doma. Alebo si môžeš podľa seba vybrať už dlhší turnus. To si patrá toto dlho, nie? Naposledy sme boli spolu na Silvestra. To teraz prebehlo 3 mesiace, som bol 3 tak si mesiace. bol Áno, vlastne. 10.1. som odišiel nejak tak a teraz som prišiel 10. apríla. Dobre, a kde to tak vlastne celé začalo? Vlastne kde si začal študovať, alebo čo bolo prvé zamestnanie? Prečo drevo? Prečo Alebo- práve stolár? Takto. Odjak živa, chlapci z dediny, nie? Áno. Máš rád pobyt v lese, turistiky, jedno s druhým. A už nejak bol taký vzťah, proste prišli na školu prednášať zo strednej školy učiteľky, nie? A prišli z tej drevárskej. Boli aj z elektro A školy. boli pekné. Ide o to takto. Tak chcel som také remeslo, hej, predsa nie som také IQ, že idem robiť raketovú vedu, hej, takú školu vysokú alebo čo. Tak som sa rozhodol pre tú drevársku, pre toto. Bola vodár a ja taký. Nevedel som plávať. Hej, kvázi ani teraz neviem dobre plávať, pozerám. Hlboká voda, šachta, OK, táto robota nie je pre mňa. Tak som šiel ako deviatak, alebo tak nejak, vieš? No veď, hej. No. A potom prišla tá elektro a niekto ma poznačil, že postrašil teda, že nebude mať výučný list, ale iba vyhlášku. No. A ja, že, no dobre. A prišla z tej drevárskej, bolo ten deň otvoriť dverí, niečo pre tých žiakov. Hej. Som tam šiel, zapáčilo, dobre, idem, zobrali ma, nemali žiadny problém. Tak ma zobrali a do Hrádku 3 ročka. Potom ma chceli na konci prváku, alebo kedy v polovici druháku presnúť do iného odbora, do maturitného. Aha. Lebo ja som tam mal samé jednotky, mňa to bavilo, odborné predmety, všetko som mal jednotky, ja som aj tablet vyhral, som mal najlepšie vysvedčenie zo všetkých tried. Hej. A ma chceli ako ja, ale ja to ani nechcem, ja chcem byť proste stolár a nestačí, lebo ja som chcel aj tak iba stolárčinu robiť, vieš. Maturita reálne mi je aktuálne k ničomu, vieš, ten papier. Takže vlastne si tam šiel. Ako? Keď si povedal, že máš tú maturitu, tak som šiel. Či? Nie. Či vlastne si tam ostal a tam som aj maturitu. Nepresunul som, mám normálne vyučený list, iba Aha, 3 ročka. aha, Iba 3 ročka. tak by si A vlastne- dalo by sa robiť aj v mojom odbore, nadstavba 2 roky, hej, ale bolo málo žiakov, čo chcelo. Tak sa to neotvorilo. Chápu. Takže tak, a potom moja prvá robota bola taká, to iba asi na 3 týždne, že volali do školy, či nemajú takých 2 lepších žiakov, akože na zamestnanie. Firmy, Hej, z jednej firmy. A tá firma bola dole na Doňako pri Galante, na Maďaroch, počúvaj. Ja som mal 18, ledva som už držal výučný list
A ja už som išiel tam, proste v ten týždeň do tej Galanty, saky, paky, neviem do čoho a išiel som. Vidina, proste taká vidina, dobre, je taká ponuka, idem, hej. No, prišiel som tam, kamarát, zazurov vína, žiadne kopce, smrad z tých polí, vodu som si pustil nejaká, ako toto pivo. A ja pozerám, ako tu idem žiť teraz. No, nevadí. Prišiel druhý deň montáž s chlapmi, šéf im povedal, hovorte normálne, nech sa chlapec zaučí. Chlapi začali robiť a po maďarsky si. A po maďarsky, medzi sebou. A ja pozerám, no dobre, tak asi vy ma nechcete do partie, som si povedal. No, tak som vydržal tam 3 týždne a išiel som hneď preč, domov. A potom som hľadal nejaké ponuky a našiel som si v Liptovskom Mikuláši, kde som už odrobil 3,5 roka stolára. Som sa tam naučil od povrchovej úpravy, že som striekal dielce, od olepovania. No niečo, jednoducho už som sa tam niečo zaučil, ale plat nikde. Plat kvázi skoro rovnaký. Slovensko, no. Stále, hej? Hej. Ale tak tam si v tom, aby si ľudia vedeli predstaviť, tam si začínal v tom Mikuláši. Hej, v tom Mikuláši, od Mikuláša som sa odrazil, hej. Tam si sa všetko A už keď som si ako tak veril pracovne, lebo ja som chcel ísť pôvodne, že som vravil na strednej, ja do zahraničia nepôjdem, mne to nikdy nebude treba, hej, nikdy. Skončil som tak, že ťahám najdlhšie turnusy zo tých chlapov, čo sú napríklad, hej, nevadí, úplne naopak. A vlastne potom, ako som si dal tú ideu, že už si ako tak verím pracovne, hej, že už na to zahraničie, že samostatnejšie, vieš. Len problém bol čo? Je nemecký, vieš? Nie, jazyk, no. Toto šoferák, vodický auto, teda nemal som vôbec papiere. Čiže tá moja ponuka bola veľmi stiesnená z tých inzerátov, že aby to mne vyhovovalo. A keď aj boli, tak som si dával pozor, aby to neboli také, také falošné firmy. No, a tak prvým základom bolo čo vlastne, že aby som sa dostal z tejto firmy, kde som 3,5 roka robil, hneď preč. Lebo príklad povie ti, mám o týždeň príď, ale zrazu ti dá 2 mesiace vypovednú dobu, že musíš ešte odrobiť. No tak som si to tak nakalkuloval nejak, že dám výpoveď a začal si nájsť takú roboty rôzne. Ja budem začal pozerať každý deň do zahraničia. Takže prv si dal výpoveď, nevedel bolo to takto. Či mal si takého zrazu IKEA v Závažnej Porube, či za Mikulášom proste, dala inzerát, že naberá ľudí. A ja povedal, no dobre, tak to bude moja záložná robota, kým si nájdem do zahraničia a v skúšobnej dobe prvé 3 mesiace môže hneď v ten prvý deň odísť, nie? Tak som si to takto skalkuloval, tak som šéfkovi oznámil, nakoniec mi nedal žiadnu vypovednú dobu, iba na konci mesiaca o týždeň ma nechal, dal mi výpoveď a išiel som do tej IKEA. Vtedy tam rozbiehali prevádzku na to olepovanie. Z masívu prechádzali na veľkoplošný materiál, vieš, lebo už to bolo drahšie ten masív a ľudia chceli lacnejšie, tak už aj tá IKEA sa transformovala na veľkoplošný nábytok, materiálistov vyrábať. A ja som tam prišiel, poviem to tak potichu, neviem, či to môžem, ale stroj hrdzavý, hej, príklad, a ja pozerám, kde som prišiel, ty linka, normálne 6-metrový stroj, hej, pozerá sa, všade sa ma hrdza. A ja som sa tak pýtal, tam, čo sa ticho počúva, čo sa tu stalo, čo tu pršalo, alebo čo? Nie, vieš čo, no tento stroj je tu na asi tak 3 mesiace a doviezli ho niekde z Rakúska, čo bol za firmou vonka. A to len tak doviezli tu na skúšajú vôbec výrobu na veľkoplošný materiál, či to pôjde. A ja som prišiel skrz toho na ten stroj, lebo už som vedel kvázi, som skúsenosti s tou technológiou olepovania na stroj, hej, síce úplne iný stroj, ale už si vedel postupne niečo hľadať, niečo ako nastaviť v tom stroji. Ale pozerám, čo si nastavil, vydržalo to príklad hodinu a tam sa dielce chrlili na tisíce kusov. Tam boli veľké kolejové dopravníky, veľký hangár, hala a tam boli tisíce rovnakých dielcov na sebe. IKEA proste, vieš, čo sa po Európe potom rozhodne. No masaker a tá olepovačka, frflal som na to, lebo čo si nastavil, rozšteloval sa, hej. Či elektronika už moc presne nefungovalo, alebo nejaké ložiska vydreté, hej. No odrobil týždeň ranná, týždeň poobedná, týždeň nočná, hej. Ale bola to zmena v tom, že zase som mal všetko preplatené, hej. Prášne, hlučné. Toto možno menšieho zamestnávateľa som nevidel, hej. Nočná, potom prípadky také, víkend také.
No ale odrobil som 1 mesiac a dal som hneď výpoveď. Takže hlavne asi kvôli tomu stroju ešte nevyhovalo. Hej, Pracovné ale aj kvôli tomu, že nič ma tam nedržalo, že aj tak som mal v hlave, že chcem ísť do toho zahraničia. Chápeš? No a ten hlavný vedúci výroby si ma dal na kraj, že a prečo chceš výpoveď? No ja som mu povedal presne to, čo som mu povedal, ja viem, čo som mu to povedal a on povedal, ja viem, máte pravdu, čo s tým spravím. Tak veľa šťastia vám prajem. Aha. Všetko, čo som mu tam vyrapotal, on iba ticho bol, pozdrav, máte pravdu. Doslova. Čo s tým spravím? Nič. Veľa šťastia vám prajem, podľa mi rukou a šiel som tam. Hej. No. A potom som skúšal rôzne také robotky, pozeral som v Rivarpoli dať ako v Texikome niekde, hej, takto po okolí v Ružomberku zatiaľ. A pozerám, sťahováci, Mikuláši, jedna firma. Idem skúsiť na jeden deň. No asi ja aj viem, ako sa volá. Ticho, hej. Jeden deň som odrobil, kamarát. Som si povedal, však Jaro, ty si stolár. Ty si neurobil remeslo, aby si sa s popruhmi po schodoch celý deň, najprv ideš do dodávky ládovať a o 6 km dať vedľa v dedine alebo z bytu do domu zase to isté ládovať hore schodami. A ja pozerám, no ale toto ja nie. Ja chcem pekne, chápeš, nie sa tu mechanicky zrobiť za 2 roky, že príš o kríže kolena. A dôležité určite aj za pár korún to bolo. To ani neviem, nechcel som ani výplatu. Bolo to jeden deň. Hej, nič som nepýtal. Proste minulosť. No, poďme ďalej. Potom nejak to šlo. Lebo základ je doma nesedieť na riti, vieš, aspoň dačo. No. Toto je to hlavné, že toto by si podľa mňa mali aj ľudia uvedomiť. Aj mladí asi. A hlavne mladí, presne tak. No. To, čo si povedal, že základ je proste, vždy si človek nájde robotu, vždy. Hej. Takto, no. A potom reku, tu na Bystrickej taká jedna väčšia firma, čo s nejakým hliníkom robí, alebo takto. A som prišiel. Dobre, tak som sa zaučil nejaké svetlíky, som tam nitoval, alebo čo. A pozeral som každú hodinu, inzeráty, vieš ako. Či dačo nové, furt som pozeral. A kde si to pozeral? Na Bazoši alebo na Profesii. Hej, tieto dva iba, alebo ešte máš o 2, to je jedno. A ja som mal aj svoj inzerát, že hľadám do zahraničia. A potom zrazu, od tie 3 dní, pondelok som nastúpil, bola v streda. Ja som posielal životopisy, som možno aj 10, hej. A jeden sa ozval. Dobrý deň, reagujem na vašu reakciu na môj inzerát, na váš životopis. Mohli by ste sa zastaviť v piatok Mikuláši v kancelárii? A nie je problém. A vy ste teraz zamestnaní? Viete čo, som v skúšobnej dobe o pol hodinu, už som voľná, no a dobre, super, parádne, tak piatok sa ide, počúvaj, ja už som dovolával a už som išiel proste tam z výroby do kancelárie. Som to robil akurát jednu činnosť, čo som mal a už som išiel tam. Saky paky som mal ešte teplý ten zmluvu a už som aj rušil. A už super, počúvaj, super, vidina, wow, už sa to blíži, to zahraničie zárobok, vieš, zahraničný, že konečne zarobím, vymyslím si 3000 a nie takých 700 eur, vieš. No, a tak som tam prišiel, kamarát, chlap, ako hora, hrubokrký, holohlavý, potetovaný, dobrý deň. No áno, to som ja. A ja som nevedel, čo. Vedel som, že v zahraničí, vo Francúzsku, niečo v Alpách. A vôbec nevedel som ani kde presne. A som sa pýtal takto, a ja som nemal skúsenosti so zahraničím do také, a mňa nikto nedohodil, že niekto pozná mosti, že ty robíš v zahraničí, že ma dovedie, že mám všetko zametané. Že len prídem a robím. Príklad, no. Takže, a som sa ho pýtal, a tam sa dá aj variť, hej, na tých bývač. Však áno, samozrejme. A sú tam aj riady? Áno, sú, však všetko tam je pripravené. Si ja nevedel, čo si vlastne áno, to sú normálne apartmány, vieš? To sú normálne apartmány tam. A ja som len nevedel, do čoho idem, no. A to si mám aj zobrať taký hrniec so sebou? Nie, netreba, to je tam všetko. No, tak sme sa dohodli a potom ma bral nejaký chlap. No predtým som si všetko vybával poistku cestovnú, to je základ, hej, to apelujem na to, bez cestovnej poistky. A už si ju musel takedy využiť, že na niečo sa... Niečo ti poviem, postupne.
Vlastne, ľudia, vy len počúvajte. My tiež. To bude asi zaujímavé. A vieš čo, neriešia menšie veci sa tam neriešia cez poisku, proste sa ti stalo úrazne na parkovanie, hej. Je to tak, skrz menej problémov urobené. Som si aj zobloval malíček, ale už to nevidno. Ale to je o 3 roky, 4 ďalej. Hej, dostaneme sa ku tomu. No, tak v Žiline, do dodávky, prišiel som na vlaku. No, a teraz mi vypadala jedna vec, hlavná. Pred týmto Francúzskom som bol v Rakúsku ešte tej týždne, cez jedného. Aha. A jak som tam išiel, to zdať zo severa Slovenska, jedno mesto a tam mal pôsobisko firmy. No tak sme šli do Innsbrucku. No ale to už ešte predtým, to čo si bol... Predtým, čo som ešte hľadal, hej? A to bola tá prvá, ja som zabudol, hej? A keď som sa vrátil, tak ešte som išiel na tú Bystrickú, do tej firmy, hej. Troška aj tak asi všetci budeme vedieť, ale... Veľa robot som mal, hej? No. A bola vtedy COVID, rúška, nejak sme sa tam dostali, a práca bola na rakúsku zmluvu, boli diety preplácané, hej, 20 eur na deň si máte, ako to bolo. A v Innsbrucku sme boli aktuálne vtedy robiť, som bol iba na jednom turnuse, sme robili 4. najbúhať Kika nábytok, čo má, kamarát. To taký interes si nevidel, som myslel Kika, hej, pod 3 poschodia ešte pod zemou, tam sa robili jaskyne, normálne. A to akože čo bol dom? To bol taký jeho vlastný dom. Vila, hej? Taká víkendová, počúvaj. No a ešte sa pýtam, že toto bola akože stavebná firma, nie? Či to Normálne firma to bola zákazková, že interiér iba, stolári interiér. I na interiér iba interiér. Iba interiér. No a pozerám, sa pýtam, a to čo sú také hrubé okná? Kamarát, ty si otvoril okno a okno také hrubé. A ja že, a na čo je taká búdka tu na? Však to bude mať svoju osobnú ochránku, alebo tunel od brány, dole tunel. A všade boli obrazy a za obrazmi trezory a v tých trezoroch zbrane, nuka. A všetko boli neprestrelné sklá, kamarát, na celej budove. Hej, neprestrelné sklá. A dole bol jedno poschodie pod zemou, druhé. A pod tým druhým boli normálne, že si mohol, falošná jaskyňa sa tu zabalí vodou, zatopí a si mohol aj podplávať a všetko ako keby jaskyňa. Ja som to aj videl, to boli proste konzoly železné zo steny a na to šla taká ako obvec, taká sadra, vieš, oni to tam ručne, že to všetko malovali a tak robili. To vidím, to mi vyskočil taký reel, on proste robí presne tie steny a tam sadru a on to potom reže. Popri cestách, ktoré... Aj takedy falošné. No hej, ale normálne, že aj v interiéri. A ja som to pozeral, ja som robil svoju robotu, ale ja som pozeral viac aj druhú robotu. Čo robili chlapi, som to v živote nevidel. No a pozerám, jedna taká veľká točňa tam pod zemou. Druhá. A také prípravky, taký prstenec, hore dole. Čo tu bude, sa pýta majstra. No Jaro, tu bude jedna točňa, ktorá sa bude točiť, tu bude jedno Ferrari, a to bude celé preskrené, taká kupola, a tu sa bude točiť furt, to bude iba na okrasu, tu bude druhé Porsche sa točiť a tu bude vchod podzemnej garáže a takéto veci. Fú, tak to som sa dobre, tak som mal zážitky. 3 týždne som sa tam udržal, lebo z tohto dôvodu. Prišiel som a v prvý deň chlapi na ubytovni tam, hej, na parkmáne. Bol som vo svojej izbe zavretý a chlapi, boha, to je taký, nebudem nadávať, hej, to je taký a taký ten šéf. 8 ľudí, potom čo sa deje? 8 ľudí pred tebou mu odišlo, lebo že nevypláca na čas. A ja v prvýkrát zahraničí vtedy, a ja že pozerám, treba mi toto, kamarát, treba mi pre týchto ľudí robiť, vieš. Dobre, idem hneď preč. Išiel som hneď preč, 3 týždne som vydržal, tak som šiel odtiaľ preč. A vyplatil ťa? Nečakal som nič, normálne som porušil, všetko sme to tam podpísali, mi pomohol, hej, že už si bol pripravený. Ja som bol pripravený, že nič, dobre, idem ďalej, ja sa ďalej, sa nekoncentrujem na to, hej, na tie 3 týždne, hej, na ten turnusík. A nakoniec potom mi prišlo mi nejakých, ja neviem, 2800 eur alebo koľko, vieš. Ale to si už mal potom, že čo si mal tu na Slovensku, dajme tomu, našu slovenskú sumu a už za 3 týždne... bol môj prvý zárobok, akože taký, že ono mi to fakt píplo. A ja som vtedy ešte robil po týchto robotkách, ako dobre, už mám istotu väčšiu, vieš, zarobenie do zahraničia. No takže tak, no. A prvé, čo som si kúpil, pamätám, že konečne mám peniaze navyše, si môžem dovoliť troška minúť, tak som si kúpil
JBL sluchadlá, normálne JBL, ale som si kúpil JBL sluchadlá vtedy, hej. No. Si pamätám, som vyšiel hneď tu na dohľadiť do elektrika v Žoberku. No, a potom som bol v tej firme, čo som predtým rozprával a zrazu som šiel k tomu, čo vo Francúzsku, hej, do toho Mikuláša, toto. No a potom v Žiline som nastúpil do dodávky ku chlapovi, tiež prvý deň išiel, čiže mu dal adresu, on mal šoférák, hej, a spolu sme do známej, neznámej firmy, do toho už Francúzska, hej, že čo bude. Prišli sme tam do Alp a ja wow, a ja aj snowboardujem, vieš, a takto vidíš tie vleky. To bolo cez leto v auguste, ale vieš si to predstaviť, skokánske mostíky, hej. Zažil som to raz tam v Alpách. No. Tak to, no a sme sa vybalili, ale akože stresy neskutočne. Celú cestu, tých 16-17 hodín, či koľko sme šli, vydržím to. A keď som bol na tom pohovore, už som všetko podpísal a ja taký, no dobre, aké sú turnusy? 3 týždne a 2 týždne doma? Ako? 2 mesiace robíš a 2 týždne doma? A ja taký na ňom. Ste v poriadku, pán Matola? No, kamarát, ja som vyšiel z toho jeho kancelárie, ja som si sadol na prvý obrubník na ceste v tieni, ja som si takto sadol asi. A ja, no dobre, Jaro, čo si chcel, to máš, teraz tu už len vydrž dáko. Kámo, no šoky, depky, riadne, že 2 mesiace, keď 3 týždne som ledva vydržal, akože, no dobre. Si zvyknutý bol ešte, no. Ty kokso, no tak som nejaký išiel posratý do sveta, no čo. Ale oplatilo sa. Ale áno, veď už som tam 5. rok v auguste bude. No. A tak, no. Potom boli montáže, dostal som sa aj do Saint-Tropez, tam sme na Palavcoch robili úplne iné zase práce, vieš. To tam v tých palácoch, to takéto starodobé, rustikálne, tie rímsové také veci po stropoch, všetko všade rímsi po zárubniach, úplne iná robota, zaujímavá. A toto ešte ti skočím aj do reči. A že tam sa veľa robí proste starého dreva. V Alpách. Všetko ja zo starého, každý jeden hotel od Nuka väčšinou 90% aj staré drevo, normálne, aj obklady, tie bandáže. Obklady, presne, obklady sme tam dávali a sme to trhali pajstrom, nie? A tu na Klincách som tu jebol, vieš, som to hodil dole a prišiel ten majster, Flo sa volal, on prišiel chytal sa, že olala, a ja som to nič, vieš, že starý obklad, že to ide jet. O nič, že tu normálne idú dať dole, navýšiť poschodie, všetko zatepliť a znova idú dať? Hej, to nevidno na tom, že to je pokažené, to aj keby sekerou pobúcháš, poriaš alebo kladivom, stále to vypadá rovno. Ale vieš, ako som ma chytil, ja som to všade, keď si si všimol v tých Alpách, tak ako strech na krytinu majú bridlice, tie hrubé kamene, ak si všimol. Kamene, ja mám aj fotku, normálne, no, hej, všetko proste tam, bomby a tam ešte taká zaujímavosť, že tam veľa aj nadstavujú, lebo im, no keď som tam bol, neviem koľko to bolo, 3-4 roky dozadu, proste je to drahá oblasť, luxusná a proste už tam nemáš kde stavať, lebo už to je asi aj príroda. Áno, a navýšili, proste tam bol nejaký strop, neviem koľko metrov a už im tu navýšili, neviem či o jedno poschodie alebo koľko metrov, tak mohli, tak preto sa všetko dáva dole, navýši sa a znova. A to som ja robil, ale tiež som tam nebol dlho. A potom som robil iba rok po Alpách, hej? Po montážach teda. A prečo zrazu som na dielni? Jaro, počúvaj, bol som, v Alpách som robil. Jaro, počúvaj. Ale to ten šéf, hej? Slovák. Lebo Francúz potreboval do dielni. Hej. Že, Jaro, potrebujem, aby si šiel na dielňu. Že prečo ja? Prečo? No, lebo ty máš výučný list a na dielňu treba iba chlapov s výučným listom, ktorí sa rozumejú aj tým strojom. Vieš, kvázi. Vieš, ako chápu. Potrebuješ doklad proste. Hej. A že taký, no dobre, no. Lebo ja som nechcel ísť na dielňu, lebo sa chýri reči, lebo na dielni sa robia viac hodín ako na stavbe, vieš, a ťahá sa viac. A nie každý to zvládol a niekto šiel aj po 4 mesiacoch preč. Hej. No a predsa len je to isté miesto. A mňa strašili, Jaro, vydržíš tam 2 mesiace a ty tam vyhoríš a pôjdeš domov, uvidíš, zakapeš, ťa tam zderú.
No ja s takouto malou dušičkou, s takýmito rečami, čo som furt počúval o dielni, čo si vravili, že psychiatria, no tak som šiel na dielňu, tak ma tam šiel s kolega jeden zaviesť do mesta dole na dielňu a som zistil, no, čo to je tam za robotu a... No čo, ten prvý moment, aký som, keď si nám prišiel? Režim, stavbu máš akú? Prejde technik raz za 2 hodiny, a ty keď máš nadrobené, si sadneš, dáte si na mobile, alebo fajčíš, keď fajčíš a nerobíš. Sa zavrieš do apartmánu ako tu, hej, a nerobíš nič, takedy aj ovňa, hej? Ale na diaľnici a tam je taký, o Francúzov vravím, tam je taký francúzsky majster, tam je taký francúzsky oný, tam taký, a sadneš si tam, nedá sa. Aj kameru máš napríklad. Toto bolo také, že ty proste aj keď nemáš robotu, musí sa tváriť, že dačo robíš, že si pohybe. Teraz si tiež dával, nie? Že ste mali dáko pomenie roboty. Hej. A že ale to je ešte ťažšie, že proste... No to sa musíš tam proste tváriť, lebo ide o to, my sme ako Slováci u Francúza, hej. A my nechceme, aby že sa tam dáko sedíme a povedali, no dobre, nebudete robiť desiatky, ale 8, bo máte málo hodín. Ide o to. Že my musíme robiť ako také, tiež im hlavným šéfom, aj keď má prehľad, ale tak nie vždy, hej, že čo sa práve robí, tak kedy sa tvárime, hlavne od začiatku roka, hej. Tie prvé 4 mesiace, kým sa rozbehnú tie stavby, prídu tie materiály a jedno s druhým. Lebo to sa robí, príklad, vymyslím si, má jeden hotel a robí sa tam príklad, ja neviem, 50 apartmánov na komplet, od podlahy, od obkladov, od dverí a od nábytkov, hej. Takže tak. Je to akože... Všelijaké typy také... Áno, robia sa rôzne. Aký aj do reštík, príklad keď sa robí reštaurácia dáka, tak atypové, hej, všetko. Keď sa robí nejaký už na mieru apartmán v tých Alpách pre takého klienta, tak ten dizajner mu to na mieru navrhne, hej, lebo môžu byť rovnakých 10 izieb, 10 apartmánov teda, ale môže byť aj každý iný, už keď je to, nevieš. No podľa tých tvojich historiek, tam máš proste tie všelijaké rádiusy, tam si pripravuješ prípravky na brúsenie hociakých rádiusov. Akože, dielňa. No. Proste není to také, že, alebo ja som si predstavoval, vieš, že IKEA, také proste, vieš, to nemá s IKEA nič spoločné už. To nie. Tá firma je potom asi dobrá, nie? Celkovo proste uznávaná tam. Hej. Oni majú, teraz kúpili, ten jeden, pod ktorým sme, kúpil 2 ďalšie firmy. Hej, to si dával aj... Kúpil 2 ďalšie firmy, normálne podkúpil na sa mi zdá, na dýhovanie. Hej. Čo ti dýhujú dielci vo veľkom, hej, príde ti veľká platňa, hej, a stolár si to už popíli, ako mu treba. A urobí ti z toho kuchyňu. Hej. No a on kúpil, lebo ide mať asi strašne veľa zákaziek v ďalšom roku. Aj čo sme počuli, že rok 2027 bude strašne veľa roboty. Tak on si skúpil normálne firmu, aby nemusel dávať tie svoje... Áno, a potom keď tak ju asi aj potom zase predá, ale so ziskom. No. Len to sú už iné tam točky. To sú už palby, no. To sú iné točky. No, že má aj vlastné auta staré a tak dáke. Ale iba to, čo zaraz... A videl si kedy toho majiteľa? Hej, každý druhý deň medzi nami. Hej, že akože chodí tam? Ruky, no, aj žena jeho. Robí? Žena medzi nami chodí, tak. Prepáč. To by som už milionár. Robí, ale nič. Ale on sa ti chytí, on dačo pre seba, čo urobí, a on si urobí. Hej, že si ide? No jasné, hej. A tu koľko má rokov? No, tak nejak okolo 50 nemal, ale nemal ani, už mal 30, proste po 40 chlap. No. A jeho žena, každé ráno chodí, s Francúzmi si dávajú pusu, hej, takto. Lebo vo Francúzsku sa boskajú, sa boskajú, ale my si normálne sa zdravíme. Aj ako Slováci. A s Francúzmi, alebo bol si tam na tom, ako by som to povedal, no teraz asi keď si v dielni, alebo tam, tak asi nie, ale na tých primárnych stavbách mimo, na nejakom takom obede, alebo ich menu v reštike? Takto. Alebo či máš takú skúsenosť? Keď som bol v Saint-Tropez, mal som hneď pri pláži a mohol som skúšať také morské plody reálne odtiaľ tam. Ale keďže mne morské plody dáko nechutia a celkovo ani ryby, že keď takto mi dá takého struháka pravda bezjem, ale sám od seba ryby dáko nemusím ani tieto morské plody. Takže neťahá ma to, hej, neskúšal som z tohto. Ale
Tak nejaké jedlá, skrz aj troška syru, alebo čo, niečo som vyskúšal, no, hej. Ale darmo, počúvaj, ty keď si zvyknutý na našu kuchyňu, Liptovskú príklad, alebo globálne slovánsku, že nejaká taká, že normálne, že poctivá kyslá kapusta, kapustnica, ja neviem, segedín, alebo dačo takéto, že si to zvyknutý, tam to také nenájdeš, vieš, že by si dačo také dal. Hej, že priamo. Chápeš. Ale aj koláče napríklad, a sladké, tak oni nemajú také dobré koláče ako my. Oni nepoznajú taký tvaroh ako my napríklad. Tam nekúpiš taký fajný hrudkovitý tvaroh. Hej. Alebo čo jedno s druhým. Tam sa ralo, že víno majú radi, nie? Že aj víno, áno. Akože aj víno. Alebo čo sa ralo, že nemajú proste to pečivo? Iba suché bagety, či ako to je? Vieš čo? Chlieb klasický. Ja som si všimol, že croissanty, alebo tie také taštičky čokoládové, z listového cesta, tak oni si to tam každý deň kupujú, každý boží deň po jednom croissante na tú 10. o 9. A to, ku káve alebo ku čom. Každý boží deň croissant tam musí byť. Presne, oni to, a to pain au chocolat, neviem ako sa to volá, ale oni to idú bomby. Aj ten chlieb taký proste toasty alebo tak, že proste nie je to taký ako my máme klasický chlieb, vieš, také ako keby, ja neviem, sladké, alebo neviem, no také proste úplne iné. No a mňa by tak zaujímalo, že čo je horšie na turnuse? Že či tá robota, alebo ten pobyt mimo tej roboty? Záleží od jedinca ako mňa, alebo teba. Záleží, ako máš rozbehnutý alebo nastavený život pred odchodom, lebo záleží, či si slobodný, alebo máš priateľku, či máš vzťah. Hej. To je zložité. Potom záleží, či máš niekoho chorého v rodine, čiže sem tam musíš byť raz do týždňa pri ňom, to ti ovplyvňuje odchod. A po tretie, či máš domáceho miláčika. Hej. Máš psa, máš mačku a už to tak vieš. Človek aj chce ísť do zahraničia, niektorý chce ísť aj do zahraničia, domov naspäť. Niektorí aj by si išiel zarobiť, ale mám psa, čo si počujem, a ja ho nechcem nikam dávať, vieš, a takéto sú aj situácie. No, čiže pre zahraničie a pre svoj taký, ako by som to povedal, kľudný chod v zahraničí je čo najmenej byť viazaný. Lebo strašne veľa chlapov, príklad robil 4 roky v zahraničí a už nemá, už sú rozvedení. Hej. Počul, že... Príklad, bol 2 mesiace, 3 mesiace a takto, keď sa to opakuje 2 roky, bohužiaľ, takže nám ma podviedla, alebo jedno s druhým, vieš to. Lebo nie si ani tam, ani tu, že proste je to také, že... Ty si doma 4-3 krát do roka na 2 týždne a bodka, vieš. Asi tam. Takto je to dobré, lebo je to Francúzsko, je to ďalej. Preto sa robia tie turnusy tak, že 2 mesiace, 2 týždne. Tak jasne, lebo to cestovanie je jedno to... Hej. A je to tak dané, no. Keď si ideš zarobiť, niekto si ide zarobiť na pol roka, hej? Dobre, ešte priateľka, dobre, pol roka, hej? Kúpime si auto, alebo čo, dobre, hej? Ale už keď tam ideš takto ja už som 5 rokov, hej, ja som si počítal, že koľko som bol doma vlastne, lebo ja som mal aj 7-mesačný turnus, kamarát. 7-mesačný, alebo 6-mesačný, aj 5-mesačný som mal. Pondelok, sobota, práca, 7 mesiacov. To bolo krásne. Každý mesiac som mal inú. Takže inak mi šíbalo, ale som to prežil. Takže si v podstate workaholic, alebo... Workaholic, takto. Daj nejaký návod. Dám ti príklad, aby ste pochopili. Čo ťa poháňa? Už keď si tam, v tom zahraničí, už nemáš nič vlastné, čomu by si sa venoval. Čiže tebe je výhodné iba robiť, aby si to niesol pointu domov, peniaz, hej. No. A to je vlastne ten zmysel života tam. Hej, proste ja som rád, keď môžem robiť, príklad vymyslím si, poviem somarinu, aj nedeľu. Hej, ak sa dá, hej, sú možno 3 nedele, už sa nestíha v decembri alebo v októbri, novembri. Ale tí Francúzi to nemajú radi proste robiť takto víkendy a nedeľne. Oni ti nebudú robiť, čosi, ale ani nemôžu. Oni majú najmenší fond, sa mi zdá, hodinový v Európe pomaly, zo štátov, že nemôžu oni si A Francúzovi to vyhovuje, lebo my sme ako externá firma. To je tak troška inak urobené tam. Vieš, že tam troška inak to berie ako Francúza. Väčšinu vyrobíte, nie? No a ja by som sa tak opýtal, chcel by si zostať vo Francúzsku? Alebo žiť? Nie? Takto. Keď sa dačo posere, som nad tým rozmýšľal, hej, dačo sa stane, že dačo sa zmení tu na systém, aký poznáme, hej, tú demokraciu alebo niečo, tak chcel by som bývať tak, že dať tak pekne, že príklad 1,5 hodiny od Alp,
a hodinu a pol odmela. Taký zlatý stred. Že ráno sa staneš Takej sobotu, tej- nedelu, že tak ne- idem k moru a cez zimu si staneš, tak si poviem, idem si zalyžovať a snowboardovať. Hej. Ale radšej mesto alebo dedina? Tak pri meste. Vieš čo, bol som aj 2 roky na takej dedinách, kamarát, že tam boli 4 obyvatelia, hej, iba kravy sa tam prešli cez cestu. A to taká dedina, že musíš ísť 10 minút autom niekde, aby si niečo kúpil. Hej. Radšej striedmo pri meste, hej, ale nie v meste, ale striedmo pri meste, ako zase ďalej od mesta úplne. Aha, jasne. No tak je to tam. Ale tam má všetko svoje čaro, ja ten jazyk milujem, to je... Ty miluješ francúzštinu, no. Hej, to je úplne, francúzština, to je najväčšia. Najlepší jazyk na svete. Ja to neviem, čo si. Andrej zase všetko pozerá každý seriál po francúzštine, vieš. Niekto tam je 8-9 roky, sú tam zo 4 ľudia, hej, čo sú tam tak, nevedia francúzsky. Základy, hej, a ja viem už, hej, ja som základ, no čo sa naučíš? Číslovky, aby si vedel povedať, Nadávanie. hej. Ale tak normálne ráne, v práci myslím. Číslovky, dni v týždni. A vercek nejaký, nie? Kladivo, ako sa povie, takéto veci. Makto. Alebo čo používaš, no, Áno, to je základ, hej. A keď už nevieš ani, tak mu vysvetlíš, čo chceš a ti dá. Ale teraz je táto moderná technológia, dáš telefón, preložíte sa za minútu, vieš. Aj s tým najvyšším, alebo aj s klientom ma tak vyhovie a si to tam vykomunikujete cez ten telefón. No, a bývanie býva také v tom zahraničí, že dakedy ste aj dvaja v jednej izbe, hej, záleží, v tých Alpách je to také menšie, tie apartmaníky. Kebyže chceš väčšie, tak sa nedoplatíš. My to neplatíme. Hej. Máme preplácané ubytovanie, teda preplácané, to hľadá šéf. My len prídeme, nám povie, kde je kľúčik a to je celé, hej. Potom je preplácaná cesta, 150 € tam, 150 € naspäť a 200 € máme do roka na monterky, že preplatíte monterky. Čiže takéto máme my benefity. No a tých 150 máš fix, hej? Čiže nemusíš... Takto. Či musíš nejaké doklady alebo niečo? Musíš bločky buď z tankovania, z mýta, z diaľnic. Autom je to drahšie do Francúzska. Tunely, rôzne veci, hej? Keď ideš cez Taliansko, alebo ako ideš? Väčšinou cez Švajc chodia, hej? A ja chodím autobusom. Ja keď si 3 týždne skôr objednám autobus, tak ma nestojí autobus 140 €, ale 80. Keď si spočítaš, vymyslím si 80 € tam a naspäť, to je 160 €, plus nejaký vlak, autobus, dajme tomu, že 200 €. Hej? Dajme tomu, že 200 € ma stojí cesta, keď si to skôr všetko objednám. A tá stovka, ja mu doložím bločky z môjho cestovania takého v tom Francúzsku, keď som šiel dať vlakom alebo tak. Hej. Alebo aj tu náhodou. Čiže 100 € dokážem si ušetriť alebo zarobiť. Ber to ako chceš. Z tohto, hej? A na aute sa ti to v živote nepodarí. Hej, to 4 ľudia. 1600 km prejsť na 150 € jednu cestu, plus si zaplať ešte mýta, diaľnica a keď ti treba aj, diaľničnú. Ale aj to proste, že ten človek vlastne šoferuje, vieš, tam môžeš spať v autobuse, nie? Ale zase skrz komfort. Skrz komfort to, že si nič neodvezieš, maximálne, že si doba to uzoberieš a takto. Na rade niekde si zobrať aj veci takto naraz sa dade. To je veľmi zložité sa takto autobusom, šiel som tak, to je komplikované. Si predstav, že máš kufrík, len uťahovačky kufor, koľko váži a kde ho dáš do tej tašky. Potom si bereš minimálne, ideš do Alp, myslím si cez zimu, minimálne bunda pracovná hrubá, bunda tvoja, potom také monterky, také mikiny, také. A kde si to ty máš napakovať do jednou batohu a do toho, ešte keď aj trenky, ponožky a všetko. A ešte nedaj Boh, si tam máš ešte nejakú stravu zobrať, alebo čo. Aj len stravu, no. Tam sa kupuje, lebo tam príklad, keď takto ide na 2-týždňový turnus, tak si dokáže aj z domu dať čo zobrať. Ale ty keď ideš na 2 mesiace, ja si neberem nič, lebo to nemá pre mňa zmysel, logiku. Čo, ako prvý týždeň si dať čo pomôžem? Bez šance, no. A Francúzsko je najdrahšie, čo sa týka potravín. Hej? Rakúsko, Nemecko, tieto štáty sú oveľa lacnejšie ako Francúzsko, preto aj tak prejem, koľko prejem. Ale ja si zase nedávam pozor. Ja si nedávam pozor zase, nefajčím, nepijem a nedávam si pozor zase na stravu. Peniaze na stravu. Hej, ako poviem, čo to stojí toľko, to si kúpim, čo chcem. Hej. Preto to tak vyzerá, že 500-600 € prežeriem, ale zase, lebo mozzarella, hej, chlapček si dá mozzarellu ráno, večer, možno aj 3 mozzarelly, dajme tomu 2, každý deň. To máš 60 mozzarell, to máš príklad
60 eur len za mozzarellu, hej? Iba 2 mozzarelky a ešte si nemal ani raňajky, ani desetu, ani obed, ani ranní večeru, hej? A keď si to takto narátaš, tak už máš tých 500 eur. A tak nešetríš na tom jedle proste tam. Nie, na jedle nešetrím. Aj tu, keď som, lebo počuj, tam si musíš variť, hej? Aktuálne sme takto nastavení v zahraničí, že si varíme s kolegom na týždeň, vymyslím si, fazulová polievka, dobre. Ja počistím, on navári, hej? 50-50 všetko. Máme dozy, 6 doz, príklad pondelok, sobota sa robí, naloží sa, dá sa do chladničky. Hej. A potom z tej dozy polka mne, polka jemu. Takto to funguje. A keď prídem sem, tak ja doma ani do suchého rožka za 2 týždne nezahryznem. To je moja dovolenka, ja nemusím chodiť, ja nemusím chodiť príklad na dovolenky niekde do zahraničia, aby som tady týždeň ležal pri mori alebo tak, lebo ja radšej tu na doma prejem, vymyslím si, 800 eur za tie 2 týždne, hej, po reštikách, ako by som mal dať každé 2 mesiace, aby som ja šiel dať na dovolenku za 3000 eur a ušetril by som len, vymyslím si, 1000 eur. Vieš, ja som tam išiel skrz toho pomôcť maximálne ako viem a nie, že Jaro, máš dovolenku, čo nejdeš niekam. Tak lebo pre niečo, no. Vieš, no ja som si sem, prídem si sem oddychnúť, žiadny režim, hej. Podporíš aj tie lokálne podniky. Hej, gastropodniky lokálne, jasné, za každým pomaly do inej reštiky idem. No a tak. Toto je môj štýl oddychu vlastne, na Liptove. A koľko si vie zarobiť stolár v zahraničí? Stolár v zahraničí. Ako som povedal, záleží to od tých podmienok. Čo máš preplácané, či ubytovanie, či cestu, hej. Či si to z toho svojho platu ešte musíš cvakať. Ale a či si na živnosť alebo na zmluvu. Ja som na zmluvu. Ja som slovenský zamestnanec, hej. Čiže už odvody mi on urobí. A ja mám urobené, čo mi povie on, tak to reálne mám. Už mi to príde na účet, chápeš? A vie si zarobiť, podľa hodín to záleží, podľa hodín, a vie si zarobiť príklad. Poviem ti u mňa, hej, od 3,5 aj po 4,600. Čistú. Za mesiac. A záleží podľa hodín. Či sa robí pondelok, piatok, alebo sa robí pondelok, sobota. A koľko hodín ešte sa robí? Či tak, alebo či je roboty, alebo nie. Teraz je to slabšie, hej, lebo roboty nie. No. Čiže priemer je 3,900, 3,800, hej, priemer. Čože je taká 2-3 mesačná výplata na Slovensku. Za čo, vieš? Hej, veď akože obetuješ tomu čas, všetko domov, jedno s druhým. Si mimo, už ja som 5 rokov, som mal 22, keď som odišiel, vieš. Už mám 27. No a si mimo vlastne som odišiel od svojich rovesníkov. Hrával som stolný tenis za svoju dedinu, hej. Chodili sme po okresných súťažiach, po dedinách, hej. Jak ty by si hral futbal za svoju dedinu, tak ideš, hej. A musel som družstvo nechať tak, lebo tak, čo ti je prvorade, tvoj život a tvoja rodina, blízka, bohaká mama, otec, alebo čo, no. Tak ako bohužiaľ, chlapi, opúšťam vás, ale ja to musím to tak nechať, no. Tak som toto opustil ping-pong a tiež musíš nechať tak rovesníkov, hej, aj tie dievčatá, keď si tak vezmeš, ty neriešiš žiadne vzťahy. Ja som sa už tak adaptoval, ja som mal len v kvázi jednu priateľku v 18, reálne, že vzťah. Aj to som potom ukončil, lebo keď si vypala, začala fajčiť. Ale nič, som dobre dievča, len proste ona rada si pofajčila a ja som nefajčil, ani nefajčil. Hej. No tak dobre, v poriadku, sa zdravíme furt. No vtedy, ako idem do zahraničia, len to trvalo tie 3 roky, neviem, Mikuláši som robil blablabla. No a už sa mi to vyplnilo, že som v tom zahraničí, tak aj dobre, že som sa nezaviazal takto, hej. Možno by som aj o tú lásku prišiel za tú dobu 5 rokov. No, možno by sa ani nešiel do zahraničia, alebo tak, ale vieš čo, nechcel by som si predstaviť, čo by bolo, keby som neodišiel. Lebo musel som už platiť také veci dakedy, že by som reálne z toho zamestnania nemal. A musel som to v hotovosti vyplatiť, ináč by som sa zadržil požičkou, vieš. No. Ja príklad zo svojho sna, ja som tam išiel kvôli kapitáliku, že na dodávku, na také nárade a mám plán podnikať v určitom dizajne atypickom, niečo tvoriť, nie dielňa, nie stroje, niečo také viac atypovejšie. Alebo ako to nazvať? Áno, z nejakých takých nejakých koreňov alebo z takýchto vecí, nejaké veci dekoračné, ilustračné.
A šiel som si na to zarobiť. Že čo čer nechcel, šiel som tam, že na 2 roky, hej. Že jo, takým štýlom 30 000 eur bokom, hej, na dodávku a toto, hej. 30 000 eur som dal ešte len mimo svojho sna na určité veci, čo som musel dať z kešu, hej, takto. No, takže, dobre, tak 2 roky prešli, vlastne ako keby som pomohol som si, hej, niečo som vyriešil, ale tak ešte raz. No, ako by si bol Ty si na začiatku. ten hmotný, on niečo si stanovil, si splnil, ale nedostatočne. Furt ti dačo ten život dá, že dačo musíš bočné vyriešiť. Hej, že pomimo. Takže už som tam zase, už bude, proste 5 rokov som tam, no. Ale už sa to schyluje ku koncu. Lebo tiež, už sa počítajú hodiny tam, lebo už tiež buď vybuchnem, vieš, ak ja nepôjdem von, tak ma vyhodia oni. Tiež sme 5 Slováci spolu furt na dielni, bývame furt spolu a to takto celý rok. Furt 5, furt spolu. No, to má nejaké nervy, no určite. Vieš, ako, a či si musíš vedieť zariadiť kvázi, ako by som to nazval, postavenie v partii alebo dominanciu, lebo sú takí jedinci, že proste vidia, že si v niečom slabší a začne ťa využívať. Napríklad vieš, že budeš po niekomu umývať riad furt, alebo vieš, takéto veci. No. A pre nejaké dobro. No jasné, a nebudeš tolerovať niekoho výbuchy hnevu, alebo čo, a budeš počuť, aký si ty neviem, aký syn a čo, a popri tom vôbec nevie čo. A takto, potom sa to treba inak riešiť, tak keď je troška fyzicky. Mám ešte, tak ti skočím, keď o tomto vravíš, takú otázku, že čo ty a firma na točenie videí v robote? Lebo všetci tu vlastne točíme svoj život na sociálnu sieť. Vieš, ako som ja dopadol? Či si nemal... Akože dobrá otázka, ale tak nejako sme to tak proste aj predstavili, hej, proste tak určite bude pozerať možno nejaký človek, čo nevie, tak proste nejakú začiatku, vieš, a proste viem, že my vieme proste, že točíš strašne dlho. Hej. 5 rokov minimálne. Hej. A proste teraz to nejako máš taký hype, ale proste predtým si točil a točíš furt ten istý content v podstate. Kvázi, hej. Svoj život. Hej, jak idem, hej. Tak proste nejako tak od začiatku, že proste že ako to začalo, prečo to proste robíš, alebo ak to vieš nejako priblížiť. Začal som pridávať príspevky z toho, že mal som furt v pláne také vlastné podnikanie, hej. Aj keď som vtedy ešte nevedel v čom presne, ale vedel som, že chcel by som mať svoju robotu, aby som nemusel na cudzí budík stávať, ako sa hovorí. Hej. No, tak som nejakým štýlom dal také príspevky, fotky, či ohľadom stolárčiny, či ohľadom svojho športu, len proste takú aktivitu som dával. Pravidelnú aktivitu, hej, že pravidelné príspevky. Aj do gymu cvičiť. Áno. Hej, vtedy, no. Keď som mal zo 18-19 presne, vtedy to. No, a som sa dostal do tohto zahraničia, robil som tieto príspevky, zdieľal som na príbehy. A na Facebooku mám jedného šéfa, oni sú traja, hej. Jeden rieši to, druhý to. A zrazu. Ja som natáčal, ako pchám do frézy niečo podávať, ako kvázi všetko bezpečné. Jaro, počuj, ja keď vidím tie príbehy, ako ty robíš v dielni s jednou rukou telefón a v druhej obrobok, ja to už nechcem vidieť. Prvý a posledný krát si natáčal robotu. To si normálne šéf povedal, hej, že? 3 rokmi. Alebo tak, počúvaj. A že, ako to urobím? Že ja chcem tvoriť content. Ja chcem 102 kg nazbierať. Že to bavilo. A že ako to urobím? A že tak. No dobre. Prestal som zdieľať Instagramové príbehy na Facebook, na Messengerovej. A na Instagrame som ich všetkých blokol. Tí keby prišli teraz na tie všetky moje videá za tie 3 roky, neviem, či si nebudem vlastný hrob kopať. Takže takto to je, oni o tom nevedia. Keď sa pýtaš, ale tak mal si s tým problém, že proste videá v robote. Že, alebo tak, mal som, jasné, že som mal. Aj Francúzov, čo som vedel nájsť, som si zablokoval. Lebo to sú autorské práva na firmu, vieš, to sú určité veci, čo ty nesmieš natáčať. Ty nesmieš ani interiér natáčať. Bez povolenia. Idem niekomu, v Alpách, nejaký herec bol, normálne herec, reálne. Jaro, odtiaľ to ani fotka nesmie ujsť, ani plány, ty ani výrobné plány nesmieš fotiť, dáko zdieľať verejne, lebo to je majetok firmy, chápeš, to je know-how, ako sa čo vyrába. Ja ak dačo, napríklad, ak by ma chcel narobiť mi problém z môjho videa,
tak on má právo. Hej, Lebo ja nemám lebo- čo dávať postup výroby jeho, lebo to je jeho akože tajomstvo, know-how. Bo ja sa preto pýtam, lebo my sme mali raz tú čest, že tiež sme natočili tak a šéf prišiel a nakoniec to videl pre tú firmu, čo sme robili už mimo akože Ružomberka, tak sme tam prišli a tiež, no akože bol to taký, no, a nie že problém, ale také no, že... že nebol, Niekto video. že nebol nadšený a tiež sme to zrovna vykreslili tak zle. Proste není to až také zlé, ale vykreslili sme to ešte To som horšie, si no. všimol. No, tak Ale ja by som chcel, alebo obaja, prerušiť teraz ten rozhovor trošku a pripravíme si pre teba také dve súťaže, také dve rubriky. A prvá momentálne bude, a volá sa to, že Uhádni vercajk. A ty si manuálne zručný chalan, si vieš robiť, takže... A naša dielňa už ten vercajk tu bol. Podstate štvrtý, tak my sme už nevedeli, čo máme dať tomu Jarovi, lebo on bude isto vedieť všetko. Vlastne, A zase toto bolo Rozdielne. tam, že si manuálne zručný, jedno s druhým, no nemôžeme ti dať, Hej. povie sa, zváračku, lebo tu uhádneš, hej? No ale aj tak začneme. A vlastne prvý vercajk Šarmantná asistentka. je... Uhádni, čo je toto. Ja na kameru to ukážem, tak to je. Hej, tak to máme. Uhádni, čo je toto. Však a čo? Akože určite s tým Však- nepracuješ. Ale s to tým, má ten oný, nie? Tu je tá cievka, čo podáva. Nie, to nie je zváračka. Nie je Nie? zváračka. Čo to Proste je potom? nepracuješ To potom s tým. oné... Pozri sa, tu nakšuje, pozri. Tak oný... Páli oný, Nech nie? povrchu. Páli... Plazma. Plazma, páli, hej. Reže. Dobre, to si vládol. si- Pekne. Plazma, áno, tu na klase prívod na tlačený vzduch a krájaš tým železo. Dobre, je prvá vec. Druhá vec. Není to to, čo myslíš. Ale určite. Slať červené. No je dobre. A tak čo ti má povedať, akú nabyt unáša, čo skrutkuje, alebo čo, akú skrutkovač? Áno. Je to baterkové skrutkové, že áno. A môže to vyzerá Tak tam takú metličku. ešte aj si. Že aby si videl, že kde ja... A reálne s tým aj robíte? Nie. Počúvaj, no. My to bol iba dielný, vieš. Jamkár na vrtaky? Veď ja tiež robím, neboj sa. hej. No veď ja viem, čo robíš, a preto som to povedal proste, lebo aby si... Ale je aj taký, čo automaticky nejak strieľa. Toto je taký... To není, to Hej, není, toto je, že musíš musíš buchnúť. klepnúť. Proste už tie nápady na vercech sa nám pomaly Ale ty míňajú, nemôžeš hej? dať normálnemu... Keď tu máš proste chalán z dediny, tak proste... Presne. Ty by si tu musel donieť nejakú mašinu. A ešte keď vás sledujem, Hej. tak jasne, že viem. Ale to už ozaj ideme, veď bol tu Mišo, vieš? Hej, jasné. A tiež proste my sme dali už španovák na plachtu. Proste, čo by nemal vedieť, lebo vlastne on nepracuje s tým. Ale aj tak vedel, že sa niečo s tým Hej. španuje, vieš, proste, že španujete s tým Že už je to ťažké, že ozaj keď tu príde ten manuálny človek, tak pokiaľ to nie je žena, alebo proste, Hej. tak, Hej. bol to Kiko a proste Kiko tiež je, akože mal dosť náročné, ale proste on strihá, vieš, a proste jasné, od jasné, malička, chápem. takže proste nemal kedy sa Hej, strihať, hej, vieš. No a dobré, a ďalšia vec? ešte máme, hej. Závitník. A ja si musím dať kedy závitiť. Dobre, tak toto sa teraz nestalo, ideme ešte raz, urobíme väčší strih, ideme do dielne. Ale nie, ale nie. že to, čo sme Mišovi, Hej, to presne opačne, no ale... Ináč vyhrávaš teraz takú mini anketu, lebo zatiaľ zo 4, čo tu boli, tak si uhádol všetko. Hej, 100% proste. Keby sa dávali nože, ako na nože, tak by sme dali, že 5 nožov. Hej, no tak... Dobre, no tak to bol taký menší trapas Vieme, v že podcaste, ale... Vieme, že vie a Hej, že je šikovný. no to sa musí To som robiť. sa napie, mi zabudol. Možno vám aj ja dačo stolárske donesiem, sem tam dáte dačo navyše Ale čo? do podcastu.
Ale my už oceňujeme, lebo... Ale ak máš nejaké také, vieš, také proste... Dačo tak, hej, že... Ako majú starí murári, proste, že nejakú kokotinu. Jaký gletak, alebo čo. Hej, a proste taký názov na to už majú špeciálny a to proste nikto nepozná. Tak ak tak niečo máš, tak by som vám mohol... Zasponzorujem vám podcast začím možno, no. No halus, no, akože bolo to rýchlo, no. Taká rýchla psúvka. Rýchla rubrika. No, a čo... No a ešte niečo také, vieš nám povedať taký najväčší fail, čo si Hej. vytvoril? Hej, vytvoril, mimo roboty. Bol piatok, deň pred odchodom do zahraničia, zabával som sa tu na, hej, Hej. Gatsby Bar, AS Klub, spravíme reklamu. No, a čo? No nič, štvrtok ráno som šiel domov na taxíku, idem platiť taxikárovi, ani mobil, ani peňaženka. A ja v sobotu už o večer mal ísť kedy. A ja pozerám. Fú, mám malér, budem môcť sa hýbať, taxi zaplatiť. Išiel taxi zaplatiť za mňa. Nič, som bol pripitý jak troška bomba. A pozerám, čo ja idem robiť, však ja nemám nič, ani občiansky, ani nič. A ja musím ísť do zahraničia. Chce štáty, kamarát, robiť. Vtedy som nešiel na autobuse. Vtedy som šiel s kolegom a viezol. Ja som začal volať. Stopnite mi kreditku proti zneužitiu. Hej, občiansky. Všetko zablokovať. Nevedel som kto, čo, kde, čo, ako, kde. Kde sa nachádza. Stratu aj po mestskej policii. Jaro, ale my ťa aj potrebujeme v tej robote. Jaro. A však, veď... Počúvaj, ale ja som si vtedy nevedel uvedomiť, čo to je byť bez dokladu v zahraničí. Čo to je? Som šiel, však my sme prišli cez 3 štáty bez kontroly. Však mňa keby vo Švédsi chytia bez ničoho, tak som v CPZ a neviem ako domov pôjdem. Počkaj, to si akože bez tej peňaženky... Sobotu večer bez ničoho som šiel, ani poistneca karta. Počúvaj, to zahraničia robiť, akože na 2 mesiace. A to si sa nebal? Ja som... Čo? Tak si idem, čo bola? Dobrodružstvo. Ty kokos, tak som si zavaril, že 3 dní mal som starý telefón nejaký záložný. Ešte otec mi dal takú SIM kartu, čo nepoužíval, aspoň dačo, bože, nemám, chápeš, už keď som vo svete. No, a potom som sa nevedel do svojej aplikácie internetovej dostať. Lebo som si nespomenul ani na Gmail. Som si nevedel nič pospomínať, kamarát, to je halus, keď toto stratíš. No, a potom nejak som sa dostal do toho Georgia a pozerám, neplatili kartou, kámo. Neplatili. V sobotu, počkaj, ja som v stredu zistil, že mi platili kartou, lebo som sa dostal do toho Georgia. Hej. A ja hneď zase na políciu. Zo zahraničia ježí na také čísla, asi 4. telefón a už mi vlak to zadvihol. No prosím vás, bola mi zneužitá, ja som mohol hlásiť, čo, že sa to hľadajú, hej, blablabla, čo sa deje, hej, a že mi bola aj zneužitá. No tak toto už je trestné oznámenie. Lebo zneužitie, nie? Či jak to je? A ako, no dobre. Bolo, ale Magori. Oni ťa okradnú, alebo nejak ti to zvecak, alebo to nájdu, zoberú, hej, ja som reálne nevidel, hej, že ty mi dačo. A na benzínke, ja neviem, 13 platieb po 12 €, pip. A za 3 minúty zase pip. A ja hneď som pozrel, kde čo, volal na políciu, tam a tam v takých časoch, poďte za nami, išli tam hneď, pozri. Ja neviem, čo to za človeka, ukradne ti veci a kde je najviac kamer na svete, ide na benzínku platiť ukradnutou kartou. Boli v tom traja zakomponovaní. Jedného potom dali kvázi do CPZ-ky. Zavreli ho na chvíľu. A bola aj žena medzi nimi, kamarát. Žena medzi nimi, by si nepovedal. No, ale to je všetko osobné, to nemôžem rozprávať, nie? No. Takže, potom... ale čo si chcem povedať, pointu. Čo bol problém? No, takto tak, zistil, škoda bola, toto aj telefón, to už nič, bohužiaľ. Ja som sa nemal ako doma dostať. V autobusom už čo som mal ísť normálne, lebo to bez občianskeho sa nedá. Už autobus sa pozerá, či nie si imigrant, či máš občiansky. Jaj. Nakúpený lístok ti nestačí. Lebo aj na hraniciach stáva autobus a furt ťa pozerajú aj psi, ty kokso. Psi idú policajne do no. A ja a čo sa teraz vlastne? Na ambasádu, kamarát, ty keď stačí v zahraničí, doklady, ty musíš na ambasádu a prvú ambasádu pozerám, že Paríž, kámo, že 600 km odo mňa, či koľko, ja pozerám, jak to mám ísť? More, keď ani auto nemám, čo, tu idem koľko čahať, ma ide celý deň voziť? Tam, a ja pozerám, tak honorárny konzul, chvála Bohu, nejakých, 80 km od nášho mesta, kde sme vtedy robili, bol
normálne honorárny konzul, sa to volá. Presne to isté a bol tam Čech, alebo Slovák, pardon. No tak sme prišli, vybavil mi doklad, všetko, jeden oný, na cestu domov len na cestu domov. To je jedno, len na cestu domov. Taký papier, hej, som sa musel ísť odfotiť do budky a šiel som. Tak to bolo také, že vlastne bez dokladov 2 mesiace som odrobil v zahraničí. To bolo také, akože, to ja by som si netrúfol, alebo tak. A proste, čo ja viem, no. Bola to chyba, nemal som ísť, mal som si vyriešiť papiere, za 2 dní by som šiel do roboty, o 3 dní by mi dali občiansky, všetko a šiel by som, aspoň z občianskym. Hej. Ale to je taká školácka chyba, nemal si skúsenosti s tým, hej, že bez dokladu. Neviem, proste tak ma zobral do auta, sadol som, šiel som, vieš, takže... Ale keby odporúčam nikdy neísť do zahraničia bez dokladov, je to najväčšia blbosť. No a kebyže máš teraz niekto, nejaký Janko sa teraz rozhoduje, či je po škole, teraz nevie čo so životom, rozhoduje sa ísť do zahraničia, neísť do zahraničia, čo by si mu vedel poradiť? Alebo... Mať pri sebe menší kapitálik, neísť s 50 eurami do sveta, keby sa niečo stane v tej firme, aby si mal ako domov sa dostať. Hej. Minimálne toľko, neviem aký dlhý turnus, vymyslíme si 3 týždne, hej. Koľko prejsť, cca, hej. Tak aspoň 1500 eur. Hej. Aby si mohol, keby niečo sa dostať naspäť a nedaj Boh aj dať prespať, lebo nikdy nevieš tieto agentúry, ja cez agentúry som nemal nikdy žiadnu skúsenosť, hej. A normálne zamestnanci, normálne firmy, hej. Ale niektoré firmy fakt môžu ťa niečo, nevieš čo, treba mať hotové pri sebe. A keď náhodou máš väčšiu hotovosť, že sa bojíš, takto sa bojí aj o 400 eur, hej, že má pri sebe v jednom veci, tak ja mám turistický rúbsak. Tak príklad, ja mám tam schované niekde v obveze alebo niekde, príklad 200 eur, hej. A 200 eur mám, vymyslím si, pri sebe v kapsičke. Ak by ma náhodou okradli o kapsičku, lebo ty cestuješ, si vo Francúzsku večer, prestupuješ na spoj, ideš kadejakými uličkami, kde nikto není, keby náhodou, tak nech ti aspoň zoberú to a nemáš aspoň toto, hej. A doklady mám síce v tej kapsičke, ale lepšie ich mať tiež nejak furt pri sebe bližšie, hej. Keď chce, nech si bere kapsičku, takú volávku, na tu máš, hej, pozri sa, ešte tu mám peniaze, ale reálne mať batohu, hej. A naopak, nemáš všetko batohu, lebo keď idem do autobusu, tak dávaš dole, nie dole sa otvoria tie klopy autobusové a tam sa dáva, a ty keď sedíš hore a ty vystupuješ až za 7 zastávok, hoci kto si môže zobrať hociakú tašku, lebo ten autobus si nepamätá každého, keď je tam 40 cestujúcich a 40 kadejakých patov. No, čiže čo ti chcem povedať, cenné veci nemať v tom rúbsaku tam hodené, lebo môže on prísť. Hej. Niekto sa môže aj pomieniť, lebo máte rovnaké one a ty si tam nájdeš použité ponožky. No takže to by som odporúčal. No. A byť poistený. Netreba také veci, čo sa stane, môže ťa prejsť auto len v zahraničí, dáte na prechode alebo niečo, chápeš. No, byť poistený na cestovné poistenie a mať aj takú škoda zamestnávateľov a také veci. V tom zahraničí to nie je sranda, no. Tieto dve veci, no. Je to ťažšie, hej. Ten kapitálik, aspoň 1500 eur mať. A jazyk? Jazyk? No od požiadaviek. Od požiadaviek firmy, hej. Tak Francúzi všeobecne nevedia anglicky, tak ti poviem, hej. A ani nechcú hovoriť. Ani nechcú, hej. Kvôli tej, čo to oni mali tú storočnú vojnu, či akú to, čo to bolo? Ale tak oni sú národní, sú veľký národ Francúzsko, vieš ako, tak oni majú aj právo, vieš, že sa požadovať, aby si len v kvázi po francúzsky, no. Zase ti dá čo povedia v lekárni, alebo tak, hej, ale bežne málo. Ani mladí, ktorí nevedia po anglicky, s Francúzom by sa čudoval. Ja neviem po francúzsky, a keď som chcel niekde na zábave, klube, tak tiež, no. Paparel anglais a ja zase paparel français, že nerozprávam po francúzsky, vieš. No. Je to ťažšie. No ale keby tak porovnáš ten život Francúzsko-Slovensko, čo je lepšie? Teraz bez ohľadu na to, že si tam mimo domova alebo nejaké... Poviem ti ohľadom populácie, dobre? Ideš po ulici, ide ti oproti, vymyslím si, 20 ľudí, hej? Aha. Z toho je 12 tmavých
5 menej tvárnych, hej, taký Indii alebo čo. Áno. A potom sú Zvyšok. dvaja normálni. Hej. Toto Francúzsko je troška už šachovnica dobrá, hej, všade. Keď sa tak poprechádzaš a pozrieš, tak už tam nevidíš ulicu čistú bielu. Ale ako nič proti ním, ale cítia to už, že sú nejaké také kriminálne prípady. Hej. No. Tak v tých väčších mestách isto proste. Hej, ale už aj tí menších majú normálne vlastné ulice. Vlastné ulice, aj vlastné obchody a tam sú takí a tam sú takí. Ale aj menších, 30 000 meste ako Žomberok. A sú furt. Napríklad, hej. A potom tak majú taký lepší systém sociálny, ale ja ho nepoznám, lebo ho nevyužívam, hej, akože myslím pracovné odvody a toto. Lebo oni, keď sú príklad, neviem, ale nechcem toto trepať, príklad, keď sú doma aj 3 mesiace, tak majú oni zaplatené plné, ako keby robili, vieš. Ale toto moc... Že ten sociálny... ale nemám ho podchytený, aby som to vedel vysvetliť, vieš. Zatiaľ. No a ja by som sa ešte vrátil aj ku Instagramu. Vlastne na Instagrame si Royal Design Tvorba. Áno. Že prečo? Alebo nejaký... Ako toto vzniklo? Už asi moje 30. meno. To je dobrá otázka. Už asi moje 30. meno na Instagrame. Že si moju dekladu. Menil som si to podľa nálady, alebo aktuálne, volal som si to aj fitness, neviem čo, vieš. No, ale už som jak dospieval aj v tom zahraničí, jak sa blíži príklad ten môj určitý topik, už aj niečo môjho predsadiť sa, tak už som rozmýšľal, že vlastne nechať už stále meno, že si ťa ľudia zapamätajú pod tým menom. Že nebudeš meniť každého 2 mesiace, 3 mesiace, pol roka, inak sa budeš volať. Hej, to už nemá moc logiky v tomto smere. Už keď sa mi to začalo takže rozbíjať aj ten Instagram. A tak Royal Design Tvorba, no Royal. Vždy sa mi páčilo, keď som niekde videl Royal. Vieš, taká reštaurácia alebo Royal. Tak Royal a design skrz toho, že ten dizajn reálne chcem tvoriť a ohľadom toho bude dizajn stolárskeho interiéru, bude kvázi aj robím alebo ukazujem, keď som v dielni, hej, aktuálne keď je z dielne Real. A tvorba, lebo ho tvorím. Vlastne ak Royal je vlastne kráľovský, nie? Preklad, takže to dobre znie, no Royal, hej. Tak som stal Royal Design Tvorba. No, ten Royal bol len skrz toho, že sa mi to tak páčilo a sedí mi to k takým názvom nejakým takým firmovým, vieš, no tak Royal Design Tvorba, no. A tak som si to zanechal. A vlastne pred rokom, v januári, som mal iba 1200 sledovateľov. Nevrajím, že mám moc, ale už mám 10 000, hej, pár 100 plus. A som si povedal, že idem natáčať každý deň Reelska, kadejaké, kvázi len z môjho bežného dňa života, hej, či z roboty, či z fitka. Ale ty dávaš viaceré Reelska za deň, alebo tak? 3, aj ráno, obed, večera. To je jedno, ale som si povedal, vtedy idem, čo to povie. 6 mesiacov nič, kamarát. 6 mesiacov nič, to bolo 8 000, 12 000 pozretí, 8 000, 6 mesiacov nič. Jeden taký vtipný reel som natočil. A ešte jeden bol pred ním, ešte jeden pre ním bol, že som prišiel do zahraničia, ani neviem, čo je toto, to je doska, hodil som to do smetí naspäť, to je jedno. A vtedy mi to stojilo na nejakých 550 000 pozretí. A vtedy mi aj prví followery nabehli, kúsoček. Vieš, od akého 1000 navyššie, príklad bolo už, ja neviem, 2,5 alebo 3000 sledovateľov. Ale ty tam máš viacej takých reelov, čo sú okolo milióna. Áno, už sú možno aj 3, alebo sú už ich viac, to by som musel teraz pozrieť. Ale je ich viacero. A vlastne, a tak a furt som si to udržoval, tieto 3 videá denne, kvázi. A keď cez víkend, tak som si dačo povyberal, čo som nepridal počas týždňa, hej. A to tak šlo. A zrazu také menšie viráliky, zdieľania, ďalšie video, príklad menej, ale príklad mal už 200 000, hej, potom 500 000. A tak to šlo. No a zrazu sme tu teraz a 10 000, hej, aj nejaké 40 000 zdieľaní. Ja si pamätám, sme presne boli, vlastne to bolo v zime pred Silvestrom. 4 mesiace dozadu cca. 5. Alebo 5 mesiacov, no pomaly pol roka, zaokrúhlime to. Asi 7. Ty si mal 7 000 vtedy, my sme mali skoro 5.
Sme tam boli o 2000 a potom zrazu... Hej, a vy máte, stále sme o 2000, vy máte 8,5? 8. Alebo 8,8, no. Hej, ja mám príklad 10,7. Hej, No, ale boli sme aj o 3, že bolo tu riadne vtedy. Hej. Neviem, či to nebolo to Počúvaj. video, ujebem, zajebem. Áno, chlapci, ale mňa Ružomberok potiahol, lebo ja 2 týždne som... Na tie 2 týždne som začal natáčať po Ružomberku, ružomberské podchody, Ružomberok neviem čo. Som natáčal, že urobili tam plot pri Revúcej, že tu som chodil cikať a takéto veci a to sa začalo rozdieľať po Ružomberku a zrazu za 2 týždne som mal plus 3 000 alebo 2,5 tisíca. Len tak za tak krátko, hej. No. Takže to sa mi Ružomberok ma potiahol a vlastne prešiel, potom som nepridával niečo. Jasné, od nového roka klakol ako keby algoritmus. Neviem. Ale hej, nech pridávam, čo chcem, dakedy február, alebo kedy. To sa aj nám stalo po tej diaľnici, nie? A zrazu nič. Ani... Také to bolo kúsok, hej. A nič, stal som aj 7-8 reelov a nič. A potom čítam, že vlastne tohto roku idú tie slajdy. Nie idú reelska, ale tie fotky klasické, čo pridáva. Že akože sa minie algoritmus. Tých viacero fotiek. Hej. Ale... Hej, má to aj iné dopady, že tie uloženia, to a mne vyskočilo, že sa to tak menilo. Hej. Ale čo chcem povedať, že tak som stále robil reelska. Stále, aj keď prázdne, ja neviem, vieš, mal si zrazu 300 000, 200 000, 400 000, 300 000 a zrazu teraz máš 15 000, 8 000, 20 000 a fakt ten klakol ten algoritmus mi. Pozrám, no nič, udržím to si to stále ale už to, aktuálne nemám až také virály teraz. Musím prísť zase do roboty a dať čo zaujímavé natočiť. Alebo dať čo ma napadne ešte v Ružomberku, ale už, vieš čo, ja si basketbal natočíme. Tak to ti poviem. Už asi som momentálne tými svojimi tipmi videami docielil tú maximálnu sledovanosť skrz tohto okolia, hej. Príklad, vymyslím si 3000 ľudí z okolia Ružomberka, mi dali follow. A keď ty chceš dosiahnuť ďalšiu metu 20 000, tak musíš zotrvať, ale musíš dať zase väčšiu kvalitu toto video. Vieš? Aby ťa dali taktorí ľudia tiež follow, čo ťa, aj keď ťa pozerajú, aj keď ti vyhadzujú tak, ale nedajú ti follow. Zatiaľ, vieš. Ale keď si už všimnú, že už tam rok vyskakuješ a že tvoja kvalita videa ide vyššie, tak už ti dajú follow, napríklad, vieš. Čiže ja si myslím, že už tých 10, 11, dobre, možno tam 12 bude dakedy, ale už aj ja budem, ak chcem, akože to nie je môj cieľ mať veľa sledovateľov, hej, ale je to súhra k tomu môjmu rozbehu. Hej, že už vedia, že Royal Design tvorba, áno, a ten svoj produkt tam už potom dáky prezdieľam, čo. Že už z tých tisícov ľudí proste už si to ľahšie sa ti v Ružomberku bude začínať, keď ťa pozerá tam 2000 Ružomberčanov, ako keď nikto a chodíš s takým letáčikom. Jasné. Ale taký tip, alebo neviem, či o tom vieš, ale existujú tam tie skúšobné reely. Áno. Viem, keď som sa pomýlil, pozerám, čo to je skúšobný reel, som tam mal... Ale inak to je veľká výhoda, že proste ten tvoj top reel, tam jednú do toho skúšobného reelu. Že proste to je ten reel, sa ti neukáže svojim sledovateľom, ale okolo. Aha. My to teraz využívame. A hlavne tie silné videá sme tam dávali znova a znova z toho keby vyžmýkalo ešte viac ľudí, vieš. A pribudlo z toho 500 ľudí a znova sme tam dali a pribudlo 250, vieš. Že keby to dobré, pridáš znova a proste znova je to viralo, vieš. Ale medzi tými ľuďmi to ešte nevideli. Ale už to neukáže akože tvojim sledovateľom, ale okoliu, že proste si to hľadá ten algoritmus. To je také, ako taká pomôcka. Aj pre ľudí, čo možno tvoríte, alebo... Teraz nám to dosť pomohlo. Je to fajn, no. To je dobré. A máš, vlastne, to možno aj povedal, ten Instagramový taký sen, alebo niečo, že... Aj spolupráce možné. Keď už náhodou, že ohľadom dizajnu príde príklad dizajnerka, hej, počuj Royal, však odprezentuj tu také moje práce, hej, ja som navrhujem interiéry dizajny. Ukáž nejaké tie moje interiéry, ja ťa sem dovediem, natočíš, spravíš také reelsko a tak ona mi za to dohodí robotu, reálnu. Dobre, ty navrhuješ interiéry, ale zakomponuj tam aj ten môj dizajnový prvok, hej, vymyslím si tak. A mal si už nejakú spoluprácu? Zatiaľ, alebo ešte nie? To by sme asi o tom vedeli. Nemal som. Okrem takých direktových spoluprác
od akých takých troška farebných chlapcov, ako by som nazval. Že by chceli niečo poslať. A tak. Ale to ináč, tak to všeobecne nie. Už tomu rozumiem. Ale tak čo napríklad, tak budeme predávať ponožky, no tak čo? Reálne, keď som mal 18, jeden chcel, aby som mu dal svoje botázky použité za 50 €, botázky bude za 15 či nejakú. Ako dobre, ale reálne z ručky do ručky v Liptovskom Mikuláši. Sorry, nie, bál som sa. 18-ročný chlapček som bol, pozrám, ešte ma dade stiahne, alebo si ma zapamätá, a dade ma, ráno sa zobudím s oným, s tampónom v zadku, ako to nechcem. No dobré, ale ešte máme pre teba jednu rubriku. Ešte máme. Tipni si cenu. Tá sa volá Tipni si cenu, no. A čo mi ideš fotky ukazovať? Dačo? Modeliek. To vystejneme. No, ale... Koľko jazdíš aj na motorke, hej? Áno. A vieš si tipnúť nejakú cenu najdrahšej motorky na svete, na dvoch kolesách. Je to Neyman Marcus Limit Edition Fighter. A ty mi to aj ukážeš, ten obrázok? Čakaj. Cenou, prosím, ne? Tak to screenshotni tak, Tam aby... máš sále, tak to neukazuje. Na tej číslovke. No tak to bude dačo... Tam nebudú ešte vybíjané drávkami. Je to proste jasný víťaz. Má to rýchlosť cez 300 km plus. Nemôžem, aj cenu ti ukážem. No. Nie sme v tom tak pripravení. Je vyrobená z titánu, hliníka, karbónu. A je jeden kus tej motorky? Či jak to je chápať? Áno. Dobre. Nie, počkaj. 45 kusov na svete. Dobre. Motor 1960 cc v Twin. Ty budeš vedieť. Neviem, akože, ale cenu rozmýšľam, vieš? No, je to topov, no. Isto to nebude viac, ja si myslím, že to nebude viac ako... Nemôže to byť viac ako 200 000 podľa mňa. Je to viac. Je to viac? To hodne viac. Počkaj, milión môže stať, nie? Veď hej, ale dobre. 11 miliónov eur. No. Hej, no, Dobre, presne. ale dobre. Vy ste frajeri, no dobre. Takýto typovanie. 11 miliónov eur, hej? Hej, no 11. Akože, už to pôjde asi, no nie, ešte tu máme. Dobre. Aspoň budem vedieť. To mi je tu extrémne drahé píly, hej. Píly, Toblíka. aké píly? Takéto, takto to aj vyzerá. Konkrétne tento To je jeden. taká skracovacia, či... Neviem. Toto ti musím zakryť, lebo tam je cena, hej, ale proste Ale to priamo tuto? Áno. Je tu nejaký reálne extrémne drahé píly, hej. Tobliga. Ak ešte ti pomôže názov, čo asi nie, to mi nič nepomôže. je to Strojkat UP 700 Wood SAV. A môžeš ho kúpiť na exapro.com. Nebo tečka. 150 000 eur, neviem. 28,5 tisíc eur. Dobre, tak to je ešte starší stroj. Ale bol si blízko. Lebo niektoré CNCčka, napríklad aj čo my máme na dielni, stojí ako nič 250 000 eur. A to je iba jeden stroj, aj tam aj taký istý druhý. Hej, a bla bla bla. Že celá dielňa má kľudne aj 1 300 000 hodnotu. Bez haly. Hej, akože to sú riadne palby, no. My to tak hľadáme, no neviem, bo vždy sa snažíme nájsť niečo ku tomu, len proste ťažko vypátrať sa. Vieš, ale tak ti poviem, no zase tak, ktorý, áno, mal by som mať prehľad, ale zase ja napríklad neriešim vôbec, nepozerám, lebo ani neplánujem podnikať skrz toho, že by som také stroje, hej. Proste ide o to, skúšať, to je skôr také, že Typni si ozaj, hej, že proste, že sú to Tá také brutality. motorka ma prekvapila. No napríklad teraz sme boli pri motorke, teraz sa vrátime a je to príľba. Je to najdrahšia príľba, snažil som sa nájsť za nejakú motorkársku alebo niečo, ale dostal som sa až ku tomu, že je to najdrahšia príľba, ale nedostal som sa ku motorkárskej, ale F1 Lewis Hamilton, Gold Helm. A proste není tam ani presná suma, nie je nič. Je tam len odhad a pokrytá je pravým zlatom a drahými kovmi. Používaná v špeciálnych pretekoch, viac umelecký a marketingový kus než bežná výbava.
Neviem, či sa ti pomohol. Keď tá motorka stáva 11 a tak tá príbala takého, to bude, Aj vyššie. to sa nedá ani vyčistiť asi, ale ja neviem, tak čo ja viem, 500, 100 miliónov, ja neviem. Skúsaj ty. Môže menej. Asi miliarda tam bude, kamo. Tam bude asi 6-0. Nebude to 100 miliónov, bude to menej. Bude to 35 miliónov. Tak je to 1,2 milióny eur. Milióna? Odhad, hej, že proste 1,2. No. Dobre, Tak motor... Je treba prelbať, Hej, jo. tak je to príbal, jasné, 11. Ale tiež som si myslel, že bude nejaká drahšia, tak ľudia mi to posnášajú za to. Je tu už. Ešte tu máme akože, ak chceš, taký posledný. Asi nechceš, Výfup? ale. Máme tu, toto je, že najdrahší japonska? typ ručnej píly, hej? Taká japonská. Dobre. Japonská. Konkrétne táto, hej. A ešte ak ti to pomôže, je to v Japonsku vyrábané a vieš to kúpiť na eBay. Ručne vyrábaná. Aby... Ale nie je to čínska výroba originál, hej? No, podľa ceny je to asi aj čínska výroba. Tam bude mať 30 eur, nie? No, preto som ti ju radšej ukázal, hej no. No skús. Čak, ja neviem. Kvíľa na Peťa? 50 eur. 50 No, eur. 1200. Kus blachy s pár zubkami, 1200 eur. 1214 a 76 centov konkrétne. Musela byť Jeden plech. používaná v rímskej ríši, alebo čo? To už neviem povedať, hej, ale je to tak. Napríklad, tu sme mali vtedy, ale zase nie sú to nejaké overené informácie, hej, alebo niečo, že proste za to dáme život do ohňa, ale Mišo, nie, ten bol tiež prekvapený tú pílu, nie, keď sme našli tú mostovú. Hej. Alebo čo proste. Ja bol prekvapený, že dokázala 40 cm. Hej, že 40 a proste... Upnúť vieš ako máš pílu, tak až 40 cm dokázala upnúť. Alebo 4 metre, teraz neviem. Tiež prekvapený cenu a že koľko? To je ešte málo, vieš, že dobre, že to My nešiel. sa smiali, že či to ideš pozrieť, vieš? Taký, že vieš, že idem to pozrieť, kúpiš. Je to také, no. Dobre, ale ďakujeme ti za tvoj príchod, že si tu bol. Podobne. A prajeme ti, aby sa ti darilo, aby si splnil ten sen a otvoril tú prevádzku. Dúfam, že vás čoskoro odmením z niektorých z mojich produktov toho dizajnu. Ďakujem. A bude tu na niečo možno svietiť alebo držať ten dizajn. Tam by sa to je také Tu nak dačo, tak... Konár oblovať a tam to dám. Tak na to. Tak na zdravie. Tak na to.